Na počiatku každého dobrého skutku je zvyčajne nejaký príbeh. Ten sa snažíme prostredníctvom článkov dostať k čo najširšiemu publiku. A občas sa stane, že je všetko opačne. Taký je aj prípad zbierky pre oddelenie jednotky intenzívnej neonatológie detskej fakultnej nemocnice v Košiciach. Tento príbeh sa totiž začal článkom v novinách. Napísala ho vo februári tohto roka Veronika Folentová z denníka N. Úprimné odpovede primárky oddelenia Vandy Chovanovej o realite, v ktorej musia zdravotníci, ale aj pacientky a ich deti každý deň fungovať, mnohých prekvapili. Upozornila na to, že podmienky, v ktorých predčasne narodené deti bojujú o prežitie, sú po mnohých stránkach nedôstojné. Inkubátorom sa bežne dostanú holuby, netopiere alebo hmyz. V zime prefukuje cez okná, ktoré sa nedajú zavrieť a lepšia situácia neprichádza ani počas leta. Vtedy má totiž optimálnu teplotu na oddelení zabezpečiť viac ako 40-ročná klimatizácia. Na pomoc od štátu však čakajú márne. No po zverejnení článku sa našli ľudia, ktorí si povedali, že ak pomoc neprichádza zhora, musí prísť zdola. A tak Vanda Chovanová, Milena Bobeková, Simona Bobeková a Zuzana Marianková spolu s neziskovou organizáciou Malenka vytvorili zbierku na platforme Donio, cez ktorú sa snažia získať peniaze na rekonštrukciu jednotky intenzívnej neonatológie v Košiciach. Moje meno je Denisa Prokopčáková a počúvate Vizitu, týždenný podcast denníka Sme o zdraví. V dnešnej epizóde si môžete vypočuť príbeh, ktorý nie je len o rekonštrukcii nemocničného oddelenia, ale aj o ľudskej spolupatričnosti. A nezabudnite, že aj túto sobotu vychádza špeciálna epizóda Vizity, ktorú nájdete len v aplikácii Toldo. S výživovou špecialistkou Nikoletou Šimonovou sa v nej budeme rozprávať o tom, aký vplyv má na naše telo pitie kávy a či existuje jej toxická dávka. Ja musím povedať, že sme tu v takom dnes početnom zložení. Toľko to ľudí ešte v mojom podcaste nikdy nebolo. Vy ste odštartovali na Doniu zbierku, ktorá je pre detskú neonatológiu v Košiciach. Ako to celé vzniklo? Vzniklo to, ak môžem ja. Ja som si prečítala rozhovor, ktorý poskytla Vanda Chovanová v denníku N novinárke pani Veronike Folentovej. A čítala som si ten článok dvakrát. Pretože som stala veľmi zaskočená a pobúrená, že takéto niečo je vôbec v našich nemocniciach možné. Ako nemusíme si robiť ilúzia, je to všeobecne známy fakt, v akom stave tie naše nemocnice a tie oddelenia sú. Ale v prípade maličkých detí, predčasne narodených a kritických novorodencov mi to prišlo cez čero. A primárka Vanda Chovanová ten rozhovor poskytla veľmi úprimný a ja som z neho cítila také posolstvo, že nech si niekto proste ma všimne, alebo nech už niekto naozaj zareaguje, pretože ten argument, ktorý ona použila, mne prišiel veľmi scestný. Ich jednotka sídli v prenajatých priestoroch nemocnice Louis Pastera. To je nemocnica dospelých a oni sú jednotka detskej neonatológie. Ja som si to nechala tak 2 dni prísť hlavou, pretože samozrejme sa aj mne vyplavili spomienky, keď ja sama som bola v pôrodnici a nemám veľmi dobré spomienky takisto na pobyt v pôrodnici. Je to pre každú jednu ženu, tak hovorím za seba, myslím si, že pre druhú väčšinu, že nie je príjemný pobyt v nemocnici, žiadny pobyt v nemocnici. Ale keď sa narodí zdravé donosané dieťa, tak je to v podstate náplasť a odmena a že žena veľmi rýchlo zabudne na to, ako sa nepríjemne cítila v pôrodnici. Teda ja hovorím za seba spred 31 rokov, ale neverím tomu, že tie podmienky sa nejako veľmi zmenili v nemocniciach. A v prípade matiek, ktoré porodia skôr, sa tam znásobí ten nepríjemný pocit aj o ten strach o to svoje nedonosené dieťa. A pani primárka v rozhovore spomínala, že tie matky tam musia byť častokrát aj mesiace. Vo mne to evokovalo, ja som si to zosobnila, že akým spôsobom by som ja na to reagovala, že porodím skôr, teraz mám kriticky choré dieťa a musím 3 mesiace zotrvať v podmienkach, ktoré boli v tom článku popisované. Tak ja som napísala pani primárke mail a ona sa mi ešte v ten večer ozvala. A zdieľala som Zuzke Mariankovej, sme tu spolu, aj moje dcere, ktorá je tu takisto na nahrávaní tohto podcastu, že som si čítala rozhovor s primárkou Košíc a o čom to je, tak som im to poslala a link, oba si to prečítali. A úplne spontánne prišlo rozhodnutie, že skúsme niečo spraviť. Tak ja som sa pani primárke ozvala, začali sme spolu komunikovať, najskôr cez telefón a potom sme sa dohodli, že sa ideme do tých Košíc pozrieť všetky. Takže vy ste si urobili aj výlet do Košíc. Áno, áno. My sme sadli do auta, išli sme do Košíc za pani primárkou a prišli sme zhodou okolností v období, kedy dosť pršalo. Ono to bolo veľmi autentické, keď sme videli, ako tie parapety sú mokré, ako tam tečie voda spod okien. Čiže dávajú... ste videli celú tú záťažovú situáciu, že ako to pôsobí na to oddelenie, že aké problémy nastávajú. Takže my sme videli vlastne
autenticky, ako tie okna zatekajú, pretože bol taký prívalový dážď. Na oddelení personál veľmi boli jednotní. Okamžite odsúvali inkubátory, učerali mláky, prikladali plachty, deky, pani primárka takisto. A zostal to vo nás veľmi silný signál, to v nás vyvolalo, že toto proste nemôžeme nechať tak. Pretože pani primárka, keď už sme neskôr spolu komunikovali, sme si potýkali, sme preskočila medzi nami iskra ženskej spolupatričnosti a snahy tú situáciu nejakým spôsobom zmeniť. Pretože keď to nejde z hora, tak to musí ísť dola. A neskôr určite pani primárka sa k tomu dostane, že prečo ten stav je k dnešnému dňu stále taký, aký je. A tak som sa rozhodla, že poďme spraviť zbierku. Bolo mi úplne jasné, že tá zbierka musí byť v povedomí. Musí to byť mediálne pokryté, čo už bola parketa Zuzky. A rovnako som chápala, že keď takúto zbierku budem realizovať, tak bude potrebné riešiť aj logistiku okolo tej zbierky, vyúčtovanie, ekonomické veci, kontrolné veci a tak ďalej. Pretože keď náhodou získame hoci len 50 tisíc, ktoré sú minimálne potrebné len na zrekonštruovanie zázemia pre matky. Nie to ešte tie ostatné peniaze, asi sa zrejme tomu v rozhovore dostaneme. Že bude potrebné robiť aj zúčtovanie tej zbierky, aby to bolo všetko transparentné, aby sme tým ľuďom, ktorí dali voči nám dôveru, ktorých sme oslovili našim príbehom a ktorí nám dali hoci len 5 eur, aj keď tam máme darcov, ktorí nám dali aj 1000 eur. Máme jednu mimoriadnu darkyňu, ktorá sa nám ozvala, ktorá poskytla 2000 eur. Jedná sa o staršiu pani, 80-ročnú. Tak, aby sme boli voči tým ľuďom korektní a féroví. Aby videli, že každé jedno euro bolo vynaložené na účel, na ktorý sme zbierali peniaze a aby to bolo všetko aj transparentné a zdokladované, tak aby sme mali všetci čisté svedomie. Sima, aký bol tvoj pocit, keď si videla oddelenie neonatológie? Videla som, že personál je veľmi zohratý a robí maximum pre vytvorenie čo najväčšieho komfortu, nielen a teda samozrejme pomoc pre deti, ale vytvorenie čo najväčšieho komfortu pre mamičky. A prišlo mi to nejak úplne prirodzené, že chcem pomôcť alebo priložiť ruku k dielu, lebo keď to nejde z hora, tak to musí ísť dolo, ako už bolo spomenuté. A ty, Zuzka? No ja musím povedať, že som bola hlavne pobúrená, lebo už určitá vlna pobúrenie vo mne bola predtým, vyplývajúca z našej aktuálnej politickej situácie. Ja myslím, že nie som jediná. No a zrazu, keď človek príde na takéto miesto, ktoré by malo mať nielen určitú úroveň, ale aj určitú, dajme tomu estetiku, určitý komfort by mal tam byť pre tie matky a hlavne by to malo byť bezpečné prostredie, tak to pobúrenie zrazu tak strašne narastlo, že som si povedala, že skutočne ako musíme niečo urobiť. Nemôžeme dopustiť, aby štátna nemocnica vyzerala takto, aby matky, ktoré nemajú na výber, deti, ktoré nemajú na výber a skrátka tam musia byť, aby boli v takýchto podmienkach, lebo to nie je hotel, kam si človek vyberie, že ide na dovolenku, to je miesto, kam človek proste musí ísť, pretože od toho závisí život. A je proste nemysliteľné, aby v dnešnej dobe tá nemocnica vyzerala tak, že ja keď som tam prišla, tak som sa vrátila ešte do dôb, kedy som ani nebola na svete, pretože tam je klimatizácia, ktorá má 48 rokov. Ja mám 33 rokov. Takže bolo to pre mňa úplne, úplne nemysliteľné, že v dnešnej dobe v Košiciach je oddelenie, kde sa predčasne narodené deti a ich matky niekoľko mesiacov musia zdržiavať v takýchto priestoroch. Pani Chovanová, nie každý čítal článok na denníku N, tak keby ste nám mohli opísať, aký je aktuálny stav teda, že ako vyzerá toto oddelenie? No ja chcela by som opraviť Zuzku, že tie okna sú len 43 ročné. Respektíve oni boli vyrobené v roku 71 a niektoré v roku 73. Ja som si to pozerala na štítku. Tak potom to je 51 rokov? Takže, hej, takže no, sú staršie? Takto, oni boli vyrobené v roku 71-73, ale vlastne nemocnica bola spustená, čiže táto naša nemocnica bola spustená v roku 1981, čiže má vlastne 43 rokov, majú tie pracoviská a samozrejme, že ten vek na nich vidno a tie okná sú a vôbec celkovo tá nemocnica je pomerne dosť opotrebovaná, zodpovedá teda tomu svojmu veku. U nás najväčší problém je naozaj to zázemie pre mami, pretože to je v podstate tak provizorne vyrobené z nejakých izieb, v čase, keď ešte teda mamky sa až tak často nehospitalizovali pri bábetkách, keď to nebolo proste takým bežným štandardom, ako je to dneska, že tá mama by tam mala byť celý čas pri tých deťoch, čiže toto je jedna vec. Hej, samozrejme tá sanita a všetko je pôvodné. No a samozrejme potom sú to tie okná, ktoré netisnia, ktoré zatikajú. Keď
keď je veľmi teplo, tak zase tá klimatizácia, ktorá je 43-ročná, je nedostatočná na ten počet prístrojov, ktoré my tam máme, alebo si treba uvedomiť, že vlastne sú to veľké prístroje, ich veľa okolo každého dieťaťa. Každé dieťa aj v inkubátore má nejaký dýchací prístroj a podobne, takže tým pádom je tam extrémne teplo, otvárame okna, aby sme to nejako vyvetrali, aby sme tam vydržali a zároveň, aby tam bola udržaná aj nejaká optimálna teplota, aj napríklad kvôli tým roztokom, ktoré tým deťom tečú, kvôli liekom a podobne. Takže tým pádom je tam vetráme a v tomto období už nám tam tak nalietávajú napríklad holuby. Je to také trochu nepríjemné pre nás, že ich tam potom plašíme. Ja som videla video vo vašej zbierke práve s holubom, že ste to aj natočili, aby ľudia verili, že aká je realita. No, lebo väčšinou je to práve tak, že keď ten holub priletí, tak ho viac ho plášime, takže ja aj dievčatám som ho ráno oddelení, aj doktorom, že proste najprv fotiť, potom vrieskať. Takže. Ale máme celú kolekciu už. Ale áno, teraz mali takú holubiu sezónu. No, oni proste teraz vedia, že my ich tam fotíme asi, tak schodia v takom väčšom. Ja som niekde čítala, že Košice sú migračná trasa pre holuby. Áno, akože Košice sú, nás volajú síce vraňare, že je tu veľa vrán, ale je tu aj veľa holubov, to je pravda. No a akú starostlivosť potrebujú napríklad predčasne narodené deti? Predčasne narodené dieťa sa v podstate u nás považuje, napríklad je to dieťa väčšinou, ktoré váži od tých 500 gramov aj do takmer do toho 37. týždňa. Čiže máme aj veľké deti, okrem tých predčasniatok máme aj deti, ktoré z nejakých iných dôvodov sú kriticky choré, čiže sú to aj veľké deti, potom sú to deti s vrodenými vývojovými chybami. Čiže závisí naozaj od toho, aké to dieťatko je a každé vyžaduje niečo iné. Ale v princípe pre nich je, čo je pre nich také akože štandardné, alebo proste asi každé dieťa to potrebuje počas tej hospitalizácie u nás. Tak je to jednak to, že potrebuje nejaké termoneutrálne prostredie zabezpečiť. To znamená, že potrebuje prostredie, kde jeho spotreba energie je čo najnižšia a tomu zabezpečuje proste inkubátor, ktorý sa nastavuje na teplotu, ktorá je pre toto konkrétne dieťatko vhodná. Prakticky každé dieťa potrebuje v tej svojej niektorej fáze života, väčšinou úvodnej, potrebuje nejaký stupeň dýchovej podpory. Či je to proste podpora, ktorá sa dáva len do nožtika ako neinvazívna, alebo je to dieťatko na umelej pľucnej ventilácii, čiže to tiež závisí od toho stavu. A samozrejme sa to mení, dieťa, ktoré bolo na umelej pľucnej ventilácii, sa postupne odpája cez tú neinvazívnu a tak. No, každé dieťa úvodne potrebuje nejakú infúznú liečbu, pretože ten príjem potravy je nedostatočný. No a to je asi také, no a krmí sa, potrebuje tú ošetrovateľskú starostlivosť, lekárskú starostlivosť. My sa snažíme aj napriek tomu prostrediu, aby tie naši pacienti to necítili, že tie podmienky nie sú dobré, že nie sú také ako napríklad v niektorých iných nemocniciach na Slovensku. Snažíme sa, aby tá naša starostlivosť bola taká odborná, láskavá a opatrujúca, aby to teda minimálne aspoň tie deti necítili, teda, že je to takto. Vo vašej zbierke je napísané, že posledná čiastočná rekonštrukcia tohto oddelenia bola realizovaná pred 20 rokmi. Otázka je, že prečo? Prečo pred 20 rokmi? Prečo už medzi tým, skôr, že prečo medzi tým už žiadna ďalšia už nebola? Že prečo až pred 20 rokmi a že prečo sa tam doteraz nič neudialo? No, pred 20 rokmi prebehla kvôli tomu tá rekonštrukcia, že my sme sa vlastne presťahovali z iných priestorov do priestorov univerzitnej nemocnice. My sme vtedy patrili pod univerzitnú nemocnicu a presťahovali sme sa s argumentom, že budeme bližšie pôrodnej sále. Takže čiastočne došlo k tej prestavbe, v podstate sa urobila na tie pomery relatívne štandardne, by som povedala. Nebola to nejaká vizionárska úprava, ale bolo to akože celkom na tie pomery dobré. No a následne, krátko na to, nás potom delimitovali do detskej fakultnej nemocnice a vlastne stali sme sa pod nájomníkmi. No a čokoľvek, keď bolo treba urobiť, tak vlastne stále bolo tým, že detská fakulta nemocnica je jeden hospodársky subjekt, univerzitná nemocnica, Louis Pasteur a iný, tak vlastne čokoľvek, keď bolo treba niečo u nás väčšie urobiť, tak vlastne stále bol argument, že sme v prenajatých priestoroch. Detská fakultná nemocnica z zákona nemôže tieto priestory, cudzie priestory zveľaďovať, aj keď sú to v podstate obidve štátne nemocnice. Takže vlastne preto nás nejako, aj preto nedochádzalo k nejakým opravám. A samozrejme, že náš prenajímateľ
ktorý má množstvo svojich vlastných problémov, tak tiež nezačne rekonštruovať od pracoviska, ktoré je u ňoho v podnajme, čo je teda dosť logické, si myslím. No a keď sú to dve štátne nemocnice, nedá sa to urobiť tak, že jedna štátna nemocnica daruje priestor tej druhej a tá ho potom môže rekonštruovať? No, to sa celkom nedá, pretože my sme na 16. poschodí výškovej budovy, je tam vlastne spoločná klíma, sú tam spoločné rozvody, čiže je tam spoločný rozvod kyslíka. Čiže neviem si predstaviť, ako by sa toto celkom oddelilo. Ako by sa rátalo, že koľko naši pacienti spotrebovali kyslíka. Ja neviem, ako by sa to malo úplne konkrétne rozdeliť. Nebolo by to asi celkom možné technicky. Vaša zbierka v podstate za prvé dni, kedy fungovala, už nabrala pomerne veľkú finančnú sumu. Teraz je tam okolo 170 tisíc, ak sa nemýlim, z 500 tisíc, ktoré chcete vyzbierať. Očakávali ste, že to naberie také tempo, alebo nie? Určite áno, lebo tá téma skrátka chytí každého, lebo nie je to nejaký rozmar, ktorý ako naša krajina nepotrebuje. Je to práve niečo, čo potrebujeme najviac mať dobré zdravotníctvo, mať dobré priestory a ja stále verím, že v našej krajine je kopa dobrých ľudí, uvedomilých ľudí, ktorí vedia, že pokiaľ s tým štát nič neurobí, tak skrátka musíme s tým niečo urobiť my, lebo to budeme mať takéto a takéto to proste nechceme. Na čo všetko tie peniaze, ktoré vyzbierate, chcete použiť? Ja sa môžem tomu vyjadriť. My sme vychádzali z požiadaviek, ktoré nám zadefinovala Vanda. Že jej ide primárne o to, aby skultivovala priestory pre matky. Samozrejme, okna sú extrémne v havarijnom stave. Musím podotknúť, že keď sa rozbehla zbierka, začala byť virálna, začala žiť na sociálnych sieťach a pokrývali nás aj denníky a myslím si, že už bol rozhovor aj v Slovenskej televízii, alebo respektíve ešte stále sa to volá RTVS, tak sa nám vždy ozvali ľudia, ktorí nás okrem toho, že nám prispievajú peniaze, tak nás aj v tomto veľmi podporujú. A vďaka tomu sa ozývajú aj spoločnosti a firmy, ktoré nám ponúkajú rekonštrukciu, výmenu za euromarže alebo minimálne náklady alebo úplne minimálny zisk, aby nás aj touto formou dokázali podporiť. My sme si to rozškalovali na okna, priestory pre matky a v prípade, že by zvýšili peniaze, tak by sme dokázali zafinancovať kúpu nového ultrazvuku. Na čo potrebujete ultrazvuk? My ten ultrazvuk potrebujeme denne, my ho denne používame. Proste je to naozaj niečo, čo na dennej báze sa používa. Jednak každé dieťatko, keď sa narodí, tak sa robí taký screening, že vlastne si vyšetrujeme tie základné, vyšetrujeme mozog, srdce, obličky, pečeň, močové cesty, aby sme vedeli, kde teda úvodne sme. A potom v podstate u každého kriticky chorého bábätka v tom úvode prakticky denne vyšetrujeme tiež, ako dochádza k tej prestavbe srdiečka, či sa tie vnútromaternicové skráty, ktoré sú tam pootvárané, či sa zatvárajú korektne, ako vyzerá mozog, ktorý každý deň, aké sú prietoky. A potom, keďže tá prenatálna diagnostika u nás na tom východnom Slovensku nie je úplne dokonalá a je veľká skupina žien, ktoré sa nedostanú k takému úplne detailnému ultrazvuku, ako je veľa žien, ktoré sa dostanú k naozaj výbornému ultrazvuku aj u nás, aby to bolo jasné, ale je aj skupina žien, ktorá sa nedostane až takému detailnému ultrazvuku, alebo si ho nemôže dovoliť zaplatiť alebo podobne, alebo sú to väčšinou súkromné firmy, ktoré toto poskytujú, súkromní lekári. Tak mávame relatívne dosť veľa detí, ktoré sa rodia s vrodenými vývojovými chybami. A napríklad s vrodenými vývojovými chybami srdcami tie deti potrebujeme transportovať do Bratislavy. Ten transport je pre nich náročný, zaťažuje ich. A aby sme vedeli, že teda áno, je plne indikovaný, tak my potrebujeme napríklad spolupracovať aj s detským kardiocentrom a poslať im plnohodnotné nejaké videozáznamy, ktoré oni vedia dobre prečítať a ktoré, na základe ktorých my sa dohodujeme, že či áno, to dieťatko je indikované, kedy ho po akej stabilizácii, ako ho máme prevážať, my potom si ich sami prevážame buď vrtulníkom, alebo pozemnou transportnou vlastne so záchrannou službou po zemi, ale vlastne sami si ich vozíme potom do tej Bratislavy na ďalšiu diagnostiku a liečbu. Ale na to, aby sme to úvodne vedeli správne odhadnúť a načasovať, tak potrebujeme mať naozaj kvalitný stroj. A samozrejme ultrazvuk máme, ale už dávno je morálne opotrebovaný, nie je dobrý na všetky tieto modality, ktoré potrebujeme a na všetky tie možnosti aj vlastne ako posielať tie slúčky a podobne. A aká je cena samotného ultrazvuku? Cena takého naozaj kvalitného stroja je okolo 150 tisíc, ale samozrejme to závisí od typu prístroja, ale
tá maximálna cena je do. Ja som si čítala niektoré komentáre pod článkami a mnohí ľudia sa pýtali aj na to, že prečo to nezrekonštruuje štát. To ste už vlastne vysvetlili, tieto podnájomné vzťahy, ale mňa zaujalo aj to, že Detská fakultná nemocnica Košice mala vypracovaný projekt novostavby vlastne v rámci plánu obnovy a odolnosti. Aké hodnotenia boli pre tento projekt? My sme mali pripravený plán nadstavby, ktorý vlastne sme mali pripravený ešte predtým, než sa vôbec hovorilo o pláne obnovy a odolnosti. Ten plán sa, ako náhle teda vyšla možnosť, že by sa to dalo z tohto financovať, tak sme ten plán mali de facto už pripravený. A bola to nadstavba na detskú fakultnú nemocnicu, ktorá mala zahŕňať jednak naše oddelenie ako nové, jednak oddelenie detskej onkológie, ktoré má tiež pôsobnosť pre Košický a Prešovský kraj. A potom mala tam byť nadstavba detskej kliniky detí a dorastu, ktorá je výučbovou základňou Univerzity Pavla Jozefa Šafárika. A naše oddelenie, teda, ktoré má pôsobnosť tiež v Košickom a čiastočne, teda čo sa týka novorodinskej chirurgie aj v Prešovskom kraji. No a pokiaľ ja viem, tak tento náš projekt bol hodnotený ako najlepší, pretože on jednak bol veľmi relatívne lacný, v podstate potreboval nejakých vtedy 37, možno 39 miliónov na celú tú nadstavbu. Bol v súlade s optimalizáciou siete, pretože bol nadregionálny. My sme vlastne koncové pracoviská, všetky tri, ktoré tam mali byť zahrnuté. Bol realizovateľný v tom predpísanom čase, ktorý mal byť. Vlastne do toho, vtedy to bolo do roku 26. No a bol relatívne lacný. Bol hodnotený, akože bol vysoko hodnotený, ako veľmi teda dobrý projekt, perspektívny. Ale bohužiaľ... Prečo ste ho nezískali? Tak bývalá vláda sa rozhodla uprednostniť projekty malých nemocníc, súkromných nemocníc, tak nebolo nám to nejako vysvetlené, proste také bolo rozhodnutie, tak to bolo. Takže snažili ste sa získať financovanie aj z iných zdrojov? Keď sme už potom vedeli, že sme sa do toho plánu obnovy, teda nebudeme teda pokrývaní z toho plánu obnovy, tak sme robili trošku tiež zase v médiách taký, ako v podstate komunikovali sme to v médiách, ukazovali sme zase tie isté fotky, vysvetlovali sme, aké sú pomery na tej detskej onkológii, prečo potrebujeme proste tie nové pracoviská, prečo potrebujeme my mať úplne nové pracovisko, pretože toto, čo aj teraz robíme, táto zbierka, tak to je vlastne len také sanovanie proste tých najakutnejších vecí, ale chceme mať oddelenie, kde by mohla byť mama hospitalizovaná s dieťaťom na izbe, s inkubátorom, kde by sestra mala nejaké sledovačku, že by ju vedela na diaľku sledovať tie vitálne funkcie dieťatka. Takže sme to potom takto medializovali a potom nás tá vlastne vláda zaradila do nejakého investičného plánu, kde sme boli zaradení na 3 roky rozplánovaní už vlastne financie na 3 roky. Ale nová vláda nás potom z tohto plánu vyradila s tým, že bolo nám to vysvetlené, že teda každá vláda má svoje priority a toto nie je priorita. Ja by som na to zareagovala, keď vybehla naša zbierka mediálne, potom to bolo prehodnotené. No, dali to do, ako to nazvali, batéria. Batéria sú v batérii, majú na to nejaký veľmi taký zvláštny vetný zvrat, na to použili, že na čakačke si. Došlo k prehodnoteniu skratka, pretože ministerstvo bolo veľmi pobúrané touto zbierkou a vedenie detskej fakultnej nemocnice nakoľko prezentovali, že oni nevedia, že je takýto stav v nemocnici. Neviem, či sa to dalo ešte nevedieť, pretože aj ja som to vedela práve z iných článkov. A ja? Je to vyhováranie sa jeden na druhého, lebo nikto nechce prevziať zodpovednosť. Pre mňa je len fascinujúce, že sa dá vyhovárať pri takom veľkom oddelení a takej dôležitej časti nemocnice na východnom Slovensku. Ja to beriem, hej, nie. To vyhováranie je také, že áno, môžeme si povedať, že to nevedeli, ale videla to každá, v podstate každá mama, ktorá k nám príde, tak tieto fotky má, lebo tie fotky si tie mamičky robia, tie fotky oni, v podstate nikto im nemôže zakázať, aby fotili to prostredie, keď tam bývajú. Čiže neviem sa k tomu, akože nejako, neviem, čo by som k tomu povedala, proste my naozaj sanujeme teraz to, čo my sanovať vieme, a vieme to urobiť z týchto peňazí. Je mi to v podstate už jedno, či to niekto tvrdí, akože vedel alebo nevedel a proste sa vyhovára. Ja som to medializovala, kde som len mohla, aj pred 2 rokmi, aj v podstate tohto roku. Doplním, ja som si ten článok takisto potom dohľadala. Ty si ešte v roku 2022 v aktualitách poskytla rozhovor o tom, akom stave máš, akom stave je oddelenie, na ktorom pracuješ a kde si primárko. No, to bolo v tom stave, keď sme sa teda snažili získať tie peniaze z plánu obnovy alebo nejaké iné financovanie.
To boli tie isté fotky, to isté oddelenie proste. Že jednoducho upozorňujete na to už dlho? Robili sme tlačovku s našim riaditeľstvom, ja na to upozorňujem už dlho. A pred 2 rokmi sme to akože medializovali takto, kvôli tomu plánu obnovy. Je pravda, čo tvrdí ministerstvo, aj naše riaditeľstvo, že 2 roky sme to nejako netlačili, nedávali písomne, pretože sme mali nádej, že jednoducho sa bude stavať nové oddelenie. A vy keď máte nádej, že sa vám postaví nové pracovisko, alebo aj hodzaj nový dom, tak vy si poviete, že proste ja už vydržím. Už vydržíme, už pôjdeme do nového, už to bude fajn, už proste, tak samozrejme, že sme sa nejako, sme to netlačili, ale keďže sme potom z toho plánu investičného vypadli, už zrazu som to tam nevidela, tie jednotlivé tranže, ktoré sme mali dostať tie peniaze na nasledujúce roky, tak som potom sme robili ten rozhovor do denníka N, ktorý vyšiel vo februári, ktorý vlastne bol v podstate to isté, čo je. No, bol spúšťač pre zbierku. A keď dostávate vo svojom okolí reakcie na túto zbierku? Len pozitívne. Lebo toto je téma, ktorá sa dotýka každého naprieč nejakým politickým spektrom. Tak to ja vám závidím, lebo ja mám aj tie negatívne. No. Tak my sa nepohybujeme v tomto lekárskom prostredí, takže máme len pozitívne odozvy. Myslím si, že každého sa toto nejakým spôsobom dotýka a v podstate ide naozaj o tému, ktorá každému sa rodí deti, každý pozná niekoho, kto má bábätko, ktoré sa dostane do nemocnice, alebo ja určite poznám vo svojom okolí niekoho, tak myslím si, že len pozitívne reakcie. Zatiaľ teda ja osobne som sa stretla. Ja som sa stretla väčšinou teda s pozitívnymi, ale musím priznať, že som sa teda stretla aj s nezáujmom, čo ma prekvapilo, ale v konečnom dôsledku myslím, že každý alebo väčšina ľudí rieši teda v živote nejaké témy a má nejaký smer záujmov, takže musím priznať, že trošku som bola sklamaná, že nie v každom človeku táto zbierka vyvolala také vzrušenie, takú nádej, takú radosť, že ten nezáujem tam na určitých miestach sa objavil, ale takisto väčšina aj mojich kolegov v práci, aj ľudí v mojom okolí reagovala veľmi pozitívne a mnoho kolegov z branže, teda z audiovizuálnej branže nás veľmi výrazne podporilo. Neviem, či môžeme menovite spomenúť napríklad Peťka Polnišová, Fero Joke, Monika Hilmerová, Janka Kovalčíková, Newsy Barta, Tánička Pauhofová. Oni všetci ako veľmi, veľmi ochotne, aj napríklad Dominika Kavašová, ako menovite by to bol obrovský zoznam ľudí, ktorí nám veľmi, veľmi radi poskytli ako keby nejaký kanál, ako sa skontaktovať s ich fanúšikmi, followermi, a vďaka tejto ich ochote sme vlastne v tých prvých dňoch dosiahli vplyv cca na nejakých 700 až 800 tisíc ľudí, čo ako tú zbierku výrazne nakoplo. Samozrejme, extrémnym spôsobom nás potlačila stránka Zomri, za čo sme im strašne vďační, sú to ako ľudia s veľkým srdcom. A ako dalo mi to určite takú nádej a radosť, že títo ľudia sú ochotní takto nám pomôcť a spropagovať tú zbierku. A za čo im chcem teda strašne poďakovať. Pani Milena, vy máte aké reakcie? Také isté. Prevažne také isté. Jedna poznámka vo mne zarezonovala, že ale to je na ostatných oddeleniach. Ja hovorím, no jasné, že je. Určite je. Ja verím tomu, že je, pretože viem, že sa... Ty si, Zuzka, myslím, spomínala, že sa ozvala nejaká sestrička z Trnavy, že aj oni to majú na oddelení v novorodeneckom. To, tam ale myslím, intenzívna neonatológia nie je, ale to je... Tento fenomén je prítomný na viacerých pracoviskách na Slovensku. A ja hovorím, no tak ale niekde treba zase začať. Hej, niekto musí byť prvý. Vždy musí byť niekto prvý. A ešte potom by som nadviazala na to, čo hovorila Zuzka Simonka. Mňa mimoriadne milo prekvapilo, že som mala zimom riavky, keď som čítala niektoré odkazy. Strašne sa zomkla občianska spoločnosť Slovenska. Bo toto je téma naozaj, ako povedala Simonka, ktorá sa týka úplne každého. Každý máme vo svojom okolí niekoho, kto čaká dieťa, tíši sa na dieťa. Ja som to hovorila úplne na začiatku, keď sme začali nahrávať podcast, že ja si spomínam, keď ja som bola tehotná, každá tá mama je v očakávaní, aký bude pôrod a teší sa na to babo. Hej, a zrazu proste bum, príde nejaká neočakávaná udalosť, ona porodí 28 týždni kilové dieťa. To musí byť proste obrovský emočný šok. To je hrozná rana. Nielen pre tú matku, ale pre toho otca, pre tých ostatných príbuzných. Keď sa dá humanizovať oddelenie, ktoré tá matka musí byť prítomná s tým dieťaťom, tak prečo to proste neurobiť, pokiaľ sa vedia ľudia spojiť a dokázali sme to. Ja si myslím, že už dnes je úspech to, čo sa nám podarilo doceliť. Ale teraz nemyslím iba tie vyzberanie peniaze, aj keď primárne samozrejme nám išlo o ne, ale aj o to, že sa otvorila spoločenská diskusia, aj o to, že skutočne sa kompetentní
nechcem povedať slovo prebrali, nechcem byť nejakým spôsobom veľmi príliš kritická vo vzťahu ku kompetentným, pretože povedzme si úplne na rovinu, toto nie je vizitka iba súčasnej vlády alebo súčasnej vládnej garnitúry. To je posledných 34 rokov takáto situácia. To je jedno, či to bola predošlá vláda, alebo to boli ministri ešte z 90. rokov. Hej. Veď koniec koncov, napríklad, aby som ešte poukázala aj na tú lokalitu Košice. Košice mali za ministra pána Rašiho, ktorý bol aj primátorom Košice, bol ministrom zdravotníctva. Táto situácia bola aj za neho. Nebo aj Pavol Paška, Košičan, ktorý takisto bol silné meno slovenského zdravotníctva. To musíme ísť dozadu. To bolo ešte aj za éry. By som povedala jedna pozitívna ministerka, ktorá na mňa vplyvala veľmi vierohodne. Bola pani ministerka doktorka Kalauska, ktorá sa pokúšala o stratifikáciu nemocnic a vlastne zaučala na vlastných, ktorí už to nepodporili. A pričom všetci vieme, že táto téma by mohla skutočne otvoriť aj celospoločenskú diskusiu, teda na tej úrovni v rámci spoločnosti, ale aj v rámci skutočne kompetentných, že tento stav je už neudržateľný. Lebo každý druhý odkaz, ktorý máme na zbierke, je tá, že suplujeme štát pri úplne bazálnych veciach, a to je naozaj pravda. Že sme vlastne nastavili zrkadlo, my sme podali silnú obžalobu v tento štát. A teraz nechcem proste to nejakým spôsobom rozdielovať na pravicu alebo ľavicu, to je naprieč politikov ako takou. No ja by som chcela teda doplniť, že ja 34 rokov pracujem v štátnej nemocnici, teraz pracovala som v troch štátnych nemocniciach a zažila som 24 ministrov za tých 34 rokov, čo je naozaj dosť veľa. Teda. A nepamätám si, že by niekto urobil niečo zásadné. Stále to bolo na škále buď teda od málo po nič pre tieto štátne nemocnice, kde som pracovala, a z toho dve boli fakultné nemocnice. Pani Chovanová, kde na to beriete energiu? Pretože ja som čítala som ten článok na denníku N, potom som vás začala registrovať cez kauzu s pani ministerkou Dolinkovou, ale ja som aj videla, ako vy odpovedáte ľuďom na Facebooku, že sa snažíte vysvetľovať aj pri tejto zbierke, že som videla vaše odpovede, že keď tam presne bol nejaký rýpavý komentár, tak vy trpezlivo vysvetľujete všetkým, že o čo ide, o čo sa snažíte. A potom som sa aj trochu bála, keď sme šli nahrávať tento podcast, lebo som čakala takú prísnu ženu. Vy ste také slniečko, keď sa pozrie človek na ten videohovor, a taký optimista. Ja vám poviem, čo Vandu nastavuje každé ráno. Refreshuje Donio, čo v noci nabehlo. Nie, tak to ja mám dlhodobo. Akože, no, musím toto ukázať na môjmu manželovi, lebo neviem, či sa to teda celkom myslí, že ja som nejaké slniečko. No my si to myslíme určite. Jednoznačne. Áno, ale potvrdzujem, Denisín, ale nie, dojem, že Vanda pôsobí bojovne naladená. Áno, bojovne je skvelé slovo. No, ja som asi dosť bojovne naladená, ale zároveň sa snažím proste stále myslieť na tých našich pacientov a na tie mami. Ja to tam mám stále. Ja tie ich pripomienky, akože to, že oni tam, u nás nemáme problém s tým, že napríklad tie naše mami by sme nemali tam kde dávať. U nás tie mami nechcú byť, lebo oni nám vysvetľujú, že oni tieto podmienky proste nedajú. A ja viem, že ono je to ľahké povedať, že niekto o tom nevedel, alebo proste, že sa to niekoho netýka, alebo že je to proste všade rovnaké. Ja robím to, čo môžem. Toto je to, kde ja mám dosah. Sú to tí naši pacienti a tie ich mamky a ja proste bojujem za nich. My nerobíme nič nelegálne, je to normálna zbierka na neziskovú organizáciu. Tieto neziskové organizácie prakticky sú pri každom jednom oddelení a my robíme len to, čo sa robí úplne bežne. Kupujú sa z toho prístroje, rekonštruujú oddelenia, čiže robím proste to, na čo mám dosah, snažím sa robiť. Tak. Ja by som ešte Vandi dodala k tomu, že mňa teda veľmi príjemne prekvapilo, aká si a že napriek podmienkám, v akých pracuješ a ako vlastne denne sleduješ tie detičky a tých matky a v tejto situácii, v akej sa na tom oddelení vlastne ako tie mesiace ocitajú, tak vlastne ma veľmi
prekvapilo, aká si chápavá a zmierlivá a že vlastne, lebo Vandin prístup k celej tejto veci od začiatku nebol taký, že ukazovať prstom a hľadať vinníka, ale hľadať riešenie. Ja musím povedať, že my sme všetky boli pri tej kauze s fotografiou, s predčasniatkom pani ministerky veľmi pobúrené. My dve so Simonkou ešte nie ako matky, Milena aj ako matka, my sme boli tak ľudsky pobúrené. A to, že vlastne Vanda napísala pani ministerke ten komentár, ono to nebola kritika. Tým, že ja ju už poznám a viem, ako rozmýšľa a viem, ako sa snaží riešiť veci, nebola to kritika, bola to snaha urobiť vec správne. A takisto pristupuje vlastne k celej tejto, k celému tomuto problému s tým oddelením. A že to vlastne my tri sme vlastne také, že ako aj máme aj ten hniev, máme aj tú frustráciu, máme aj tú podraždenosť, kdežto vlastne tá Vanda vždycky príde s takým veľmi racionálnym pokojom a vlastne vždycky zarazí, ako keby to naše nejaké to vylievanie toho hnevu a ide teda, tak poďme teda nájsť to riešenie a nehľadajme toho vinníka, alebo ide proste o tie deti. Takže je to veľmi inšpirujúce, že vlastne v tej jej bojovnosti proste nie je ten hnev a tá zášť, ale proste ten cieľ a to dobro. Áno, my sme si už na začiatku povedali, že sme si rozdelili zbierku na také dva ciele. Prvý je krátkodobý, a to je dokončiť oddelenie do humánnych podmienok a humánneho a funkčného stavu, teda minimálne, aby 8 matiek nemalo jednu sprchu, ale dve. No a ten druhý cieľ, v podstate to má, myslím si, ešte stále priestor na svoj vývoj a svoj život, lebo to je ten dlhodobý cieľ, že ako ďalej, no, tak toto nemôžeme riešiť. Toto je krátkodobá, jednorazová vec, ale takýchto oddelení, ako som už predtým spomínala, aj veľa. A že musíme otvoriť celospoľočenskú diskusiu, že skrátka to nemôžeme preferovať nemocnice, ktoré sú naplánované ako 5-hviezdičkový hotel, jednolôžkové s vlastným hygienickým zázemím. Akože super, hej, však teda ako to hurá, hej. Ale máme na to? No nemáme na to peniaze. A teraz sa otvorila debata v kauze z vlastne nadväznosti na atentát pána premiéra, ktorý samozrejme všetci odsudzujeme. Ale je potrebné teraz riešiť nemocnicu pre ústavných činiteľov, keď sú tu oddelenia, kde im nalietávajú holubky inkubátorom, lebo keď si to dáme ako premennú, hej, že dajme si to do nejaké, komparujme to, že či to je adekvátne, či tá miera únosnosti alebo úmernosti je zdravá. Lebo keby sme mali na to rozpočet, tak ako majme tu 5-hviezdičkové nemocnice plné jednolôžkových izieb. Len proste nemáme na to zdroje. Takže je potrebné, si myslím, že skutočne ešte raz sa vrátiť tej téme stratifikácia nemocnic. Lebo Európska únia nám dáva zdroje, OK, tie už sú rozdelené, vyčerpané, dohodnuté, odpískané, ale sú aj oddelenia, ktoré prešli do investičných plánov ministerstva zdravotníctva, ako je prípad nadstavby oddelenia, ktoré stále ešte nejakým spôsobom šancu má, žije to, stále to žije. Že z čoho to riešiť a akým spôsobom to riešiť, či skutočne nie je potrebné naozaj prekopať slovenské zdravotníctvo, urobiť skutočne poctivý audit, že či je rozumné držať porodnice, kde je 250 porodov ročne a tak ďalej a tak ďalej. No, tak toto je ten dlhodobý cieľ. Keby ste mohli niečo posluchačom odkázať, každá za seba a povedať im, že aj čo si majú zapamätať z tohto podcastu, že čo je tá vaša správa, čo by to bolo? Ja myslím, že hlavne to, že stačí sa ísť pozrieť do štátnych nemocníc a myslím, že každý by mal veľmi dôkladne prehodnotiť, koho bude voliť v každých voľbách. Pretože nikomu to samozrejme neprajem, ale každému sa môže stať, že bude potrebovať štátnu nemocnicu a nevie na akú dlhú dobu a pre koho, či pre seba alebo pre svojich najbližších. Ako povedala Milena, nie je to vizitka aktuálnej vlády, je to vizitka aj všetkých predošlých vlád, takže myslím si, že pokiaľ sa nechceme dlhodobo zbierať na štátne zariadenia, štátne nemocnice, tak si musíme zvoliť ľudí, ktorí sa postarajú. Zatiaľ sa to nedieje. Sima. Ja by som tiež doplnila tak všeobecne, že ja si myslím, že treba byť aktívny občan, ktorý má sledovať dianie okolo seba, sledovať ako sa vyvíja politická situácia, sledovať ľudí, ktorí sú kompetentní a majú dosah na dianie, aby sledovali nielen to, čo hovoria, ale naozaj skutky, ktoré za svoje pôsobenie spravili. Samozrejme byť všímavý a nápomocný svojmu okoliu. Pani Milena. Byť empatickejší a vystúpiť zo svojej komfortnej zóny. Pretože je veľa ľudí, ktorí nás napríklad podporujú skryte. Ale keď nechcú sa napríklad, že oslovujú nás ľudia, že oni chcú prispievať, nechcú pod svojim plným menom. Zdravotníctvo sa týka nás všetkých. Aj generácie pred nami, aj generácie po nás. Aj generácie súčasnej.
Takisto by bolo fajn, aby niektorí ľudia sa prestali schovať za monitor a pod rôznymi nikmi hodnotili úroveň slovenského zdravotníctva. Ale skutočne výjdu zo svojej komfortnej zóny a kritizovať nemocnice, viete, 30 rokov všetci konštatujú, ako je to zle v slovenskom zdravotníctve. Vzniká to silná finančná skupina svojím spôsobom využila túto situáciu, postavila ako jediná dostala do... To berme ako holý fakt. Proste Penta je jediná, ktorá postavila nemocnicu. Jediná. Štát to proste za 34 rokov nedokázal. Takže asi niekde je chyba. Takže v čom je chyba? Kde je chyba? Musíme skutočne veľmi pozorne zvážiť, komu dáme svoju dôveru a svoj hlas vo voľbách. A vy, pani Chovanová? No ja by som to trochu zjemnila, možno. Ja som chcela práve, ja by som bola rada, keby poslucháči pochopili, že toto nie je boj. Môj boj s konkrétnym ministerstvom a už vôbec nie s konkrétnou pani ministerkou, ale že je to v podstate legitímny spôsob a momentálne asi jediný možný, ktorým veľmi rýchle vieme zasanovať aspoň to najakutnejšie, čo nás momentálne veľmi trápi. A každý z nás by mal sa snažiť urobiť, pomáhať tam, kde má svoj teda nejaký dosah. A toto je ten môj dosah. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas a prišli k nám do podcastu. Ďakujeme za pozvanie. Ďakujeme. Ďakujeme. S Vandou Chovanovou, Simonou Bobekovou, Zuzanou Mariankovou a Milenou Bobekovou sme sa zhovárali o zbierke na rekonštrukciu jednotky intenzívnej neonatológie v Košiciach. Počúvali ste Vizitu, týždenný podcast denníka SME o zdraví. Podcast Vizita nájdete vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii, ale aj na webe denníka SME. Ak máte nejakú otázku alebo nám chcete napísať, pokojne sa mi ozvite na e-mail vizita@sme.sk. Ja som Denisa Prokopčáková a na výrobe tohto podcastu som spolupracovala s Viktorom Hlavatovičom a Viktorom Kišimonom. Počujeme sa znovu o týždeň.